Takže čaute, toto je let's play, no nie let's play, len taká ukážka na pasti na bobečka, Sinjeda a ochrana domu. Takže môžeme začať. A pustím si nejaké rádio, čo je v nové. Pozor, pozor, po uliciach sa prechádza zlodej, ťažko sa ho chytá, dávajte si pozor, urobte si domov pasce. O, to čo, rýchlo. To čo budem robiť, veď ja neviem žiadne pasce. Zavolám si na to odborníka. Dobrý deň, že prosím vás, príďte do môjho domu, 471, Vrtíže, Povazka Teplá. Potrebujeme pás nastražiť, lebo sú tu nejakí zlodeji, že vraj. Dobre, idem. Tak ja si to idem niečo pripraviť. Nejaký luk, jak mám. Kde mám luk? Ja nemám luk. Nevadí, mám luk. 51. No čo, už to je? No. Poďte hore, dám... Už to stávam. Tak ja si aspoň pre neho nejakú tú odplatu urobím. A dám mu železo. A radšej to vyplním. Je to hotové? Dobre. Poďte sa na to pozrieť. Choďte dole a ja vám spustím túto páčku. Dobre, pekne. A to ako padne dovnútra, dobre? No. A potom túto, pozrite, tu je hneď oproti rebrík a tam pôjdete dole. No tak sa idem tam pozrieť, že čo a ako. No a on padne vlastne tuto do tohto väzenia, tam kde je tá voda a už ho máte chyteného. Tak ďakujem, tu máte podiel, to vám postačí. Takže idem sa na to pripraviť radšej. Super. A už ho vidím, vidím. Ja už by som mal ísť, tak doví. Už vidím zlodeja, pozasínať. Pozasínam radšej. Dobre, pozasínané. Teraz len si počkám na zlodeja. Už ideme na to. Ja ho počujem. Ha, som tu, ten pekný domček. Ste chytení! Tu čo? Tu je väzenie! Polícia! Zdajte sa a zostaňte tam, kde ste! Nie, pomoc! Ako sa odtiaľto dostanem? Ja nemám žiadne veci. Stojte! To ste vy, ten čo kradne? Áno. A prečo to kradnete? Takže, dobrý deň, polícia, chcem nahlásiť, že som chytil Sinjeda, ako chcel mi pokradnúť diamanty a všetky moje cennosti. Áno, mám ho v dome chyteného v pasti. 471 228. Áno, Povazka Teplá, Vrtíže. Dobre, doví. Takže... A je to konec. Dobre, takže toto bola pasti na bobečky a ochrana domu. Sinjed, pozdrav sa Sinjed. A čaute. Takže... Ja som bol v podstate zlodej a ten opravár a ešte som kecal do toho rádia. No a tuto Demi bol v podstate... To, že som ja policajt. No, on bol aj za toho policajta, aj za toho panáčeka v klasickom dome. Dobre, takže toto je náš prvý diel. Počkaj, sa vykopem od toto. Čo robíš? Ty šmejde! Ste zatknutí! Ste zatknutí! Stojte! A zhoríte v pekle! Kto ti to bude kradnúť? Ty šmejdenen! Vracam sa. Ale nekývty! Ale ja dosť semiem. A je mŕtvý. Dobre, tak toto je náš koniec. Dajte like alebo dislike a budú let's play a pasti. Čaute! Čau.